Ahojte. Všetci veľmi dobre asi poznáme také tie klasické športy, ako je atletika, hokej, futbal. Ale ak ste niekedy hádzali tanierom, a nemyslím ten porcelánový, vedeli ste, že hádzanie tanierom alebo frisbee je taktiež šport? Že nie? Dnes si ho predstavíme. Hoci za nami už o malú chvíľu začína tréning, mne sa podarilo zobrať a ukradnúť trénera Martin, ale v tejto komunite známy ako Keso. Ahoj. Ahoj, Janka. Nevadí, že som ťa trošku odobrala od týmu? Nevadí. Nevadí, oni sú zvyknutí, hej? Presne tak. Prosím ťa, poďme si predstaviť tento šport. Ja ho od začiatku volám tak familiárne laicky frisbee, ale počula som, že to úplne nie je tak. Tak, tento šport veľa ľudí volá frisbee, ale frisbee je de facto len ten športový nástroj. Je to ako keby sme volali celý šport lopta. Aha. Hej. My, čo hrávame, alebo čo tu aj vidíte a čo trénujeme, bude tzv. Ultimate frisbee. Druhý veľmi populárny šport je disc golf, ktorý sa tiež hrá s diskami, tam to menej volajú frisbee, ale to je ďalší. Potom väčšina pozná ešte s obsami. Canine frisbee, čo paradoxne trošku mimo. Takže počkaj, to je ešte ďalší šport. Ja tu mám inak, ja tuto blízko bývam, mohla som si doniesť aj psa, že aj to je, hej, samostatný šport. Áno, ale paradoxne to nie je ako keby pod asociáciou, ktorá zastrešuje Ultimate, disc golf a tak ďalej. To patrí pod kinológov, ale ľudia najviac poznajú práve s obsami. Keď povieme frisbee, tak presne ako niekto povie, to je tá voľnočasová aktivita, alebo tá aktivita, ktorú hádžeme psom. Prečo je Ultimate frisbee šport? Dobre. Ultimate je veľký šport, je to kolektívny šport, paradoxne veľa sa tam behá, čiže aj my, keď robíme nábory, prídu ľudia, ktorí si myslia, že presne budú stáť, hádzať si, že je to také celkom pekné, také voľné, oddychové. Potom sú veľmi prekvapení, keď prvá vec je rozcvička, atletická rozcvička, ako pri každom jednom kolektívnom športe. Čiže my máme radi napríklad, keď prídu nejakí, nazvem to, skrachovaní futbalisti, alebo keď ich už nebaví ten veľmi vrcholový šport, ale my tu vyťahneme zase. Áno, ale vy ste aj tak dobre strategicky postavení. Tuto máme blízko hneď futbalový štadión, hokejový štadión, basketbalový, NTCčko, takže všetci skrachovaní športovci, nech sa páči, môžete prísť pokojne sem. A hlavne tí športovci, ktorí sú nahnevaní alebo ukrivdení, boli rozhodcami, lebo Ultimate je tým výnimočný, že je to self-referee šport. To znamená, na žiadnych našich zápasoch nie sú rozhodcovia, všetko si rozhodujú hráči medzi sebou. Čiže sa bude ten rešpekt. A prečo teda nemáte rozhodcu? Ste asi jediný šport, nie? Ktorý nemá rozhodcu. Ešte nejaký iný? Neviem, nepoznám ešte iný šport, kde nie je rozhodca. A akože naozaj nie je rozhodca. Veľmi si my dbáme na tzv. Spirit of the game, kde sa vyhodnocujú po každom zápase, sa hodnotí súper v 6 kategóriách, kde sa hodnotia pravidlá, férové správanie, komunikácia. A on dostane ako keby čo na záver nejaké vysvedčenie? Áno. V podstate sa to vyhodnotí a na konci turnaja sa vyhlasuje víťaz turnaja, prvé, druhé, tretie miesto a zároveň sa vždy vyhlasuje aj víťaz Spirit of the Game. A to je v podstate ten tým, s ktorým by si najradšej zase zahrala. Takže to znamená, že sa ti s ním hralo dobre, že hrali fair play, usmievali sa, nenadávali ti, že to bolo... Aha, takže také vysvedčenie si dáte navzájom. Áno. To je výborné. Keď sa tak na mňa pozrieš, čo si myslíš, že za ako dlho sa to dnes naučím? Ako dlho sa učia športovci frisbee? Nepoznám tvoju minulosť. Ak si robila nejaký šport, tak je to veľmi taký, poviem, že basketbalisti, hádzanári, futbalisti vedia nabehnúť, dá sa povedať, po 2-3 tréningoch sa vedia zapojiť. Treba vedieť, paradoxne vo frisbee, keď sa chce hrať alebo chce byť platným, tak nemusí vedieť až tak veľmi hádzať. Je o mnoho lepšie, keď vie chytať. Lebo minimálne vtedy ho vieme využiť na to, že bude on ten, ktorý bude hrať toho, nazve toho hrotového útočníka, bude chytať len tie prihrávky v zóne a už niekto mu to tam prihrá. Je to o mnoho lepšie, ako keď vie hádzať, ale nevie chytať, lebo tým pádom ho viem použiť iba úplne na začiatku, keď zdvihne ten disk a hodí prvú prihrávku a už potom je. Ja si myslím, že to bude aj môj prípad, ale tak uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Dobre. A mne sa podarilo uprostred tréningu z davu vytiahnuť aj
úspešnú frisbistku. Si frisbistka? Hovorí sa ženám, ktoré robia frisbistky? Asi áno. Asi frisbistky alebo hráčky Ultimate, ale to je tak na dlhšie. Toto je Hanka. Hanka sa venuje frisbee, prosím ťa, ako dlho? 20 rokov. 20 rokov. Ako si sa k tomu dostala? Ja som na vysokej škole hľadala, že čo by som robila. A boli tam pohľadní chlapci, ktorí ma zavolali, keďže frisbee sa hraje ako mix. Aha. Že vlastne zmiešané týmy až do najvyššieho levelu. Že není to, že v nejakom bode sa rozdelíme na chalanov a baby. Tak to ma tak presvedčilo a vlastne odtedy som už zostala. Ako dlho ti trvalo naučiť sa tento šport? Robila si predtým nejaký šport alebo z ničoho? Robila som ale plávanie, čiže to ako nebolo úplne relevantné. A pol roka tak akože som sa začala chytať, že už viem hodiť niečo, ale stále mám pocit, že sa učím. Robíš tento šport 20 rokov. Čo na ňom najviac miluješ? Čo ťa na ňom najviac baví? Ja najviac tú komunitu. Akože ozaj, že frisbisti a mám skúsenosť, že po celom svete je to, že proste berú ťa hneď, vedia, pomôžu si a zároveň spoznávanie iných akoby aj vekových kategórií, aj ľudí z rôznych prostredí, takéto vystúpenie z tej nejakej bublinky. Čo musí spĺňať dobrý hráč alebo hráčka frisbee? To je celkom ťažká otázka, lebo sú veľmi dobrí hráči, ktorí akoby by som ich nevedela, by som nájsť, čo majú spoločné. Hej? Že ani tu nejde o výške, jak povedzme v basketbale. Možno nejaká trošku akože rýchlosť, atletičnosť, to je vždycky výhoda. Častokrát sú fakt dobrí ľudia, čo sú kreatívni, tým, že je tam tá nejaká práca s diskom a že vidia všetky tie možnosti. Dobre, kreatívny v zmysle, že to, že vie maľovať, mi asi tu tiež nepomôže, hej? Asi úplne nie, ale možno. Uvidíme. Ale v takom tom, že nie sú len naučení, hej? Že, áno, že vedia tvoriť tú hru. Áno, presne tak. A asi možno aj behať, nie? Rýchlo a dobre. Behať je výhoda, ale poznám kopec ľudí, čo sa vlastne nerozbehnú a vedia hodiť hocikam a niekedy to stačí. A môjmu pozornému oku neunikol ani mužský talent tohto športu. Maťo, ahoj. Čau. Ako si sa dostal k frisbee? Ja som ho poznal už od malička. Už som bol nejaké ešte okolo 6-7 rokov na rôznych táboroch sa to hrávalo. Chcel som ho začať hrávať, ale v meste, odkiaľ pochádzam pôvodne zo Žiliny, tak tam neexistoval klub. Ale vedel som, že keď prídem do Bratislavy, kde som plánoval ísť na vysokú školu, tak tam je klub a tam začnem hrávať. Čo ťa na tom najviac baví? No, je to veľmi atletický šport, ale zároveň treba pri ňom mať aj veľké množstvo skillu. Ja vždycky hovorím, že môj obľúbený šport je basketbal, ale na to som trochu nízky, ale frisbee je niečo také, že môžem sa tomu venovať ako koničku, ale zároveň tým, že je to predsa menší šport, hlavne amatérsky, tak sa dá dostať aj na veľké turnaje po svete s ním cestovať. Komu by si možno tento šport odporučil? Podľa mňa hocikomu, kto rád beha, to je základ, kto má rád, neviem, akože veľa ľudí sa páči, ako letí ten disk. Tá dynamika, jak to hodí človeka, letí to, keď sa to naučí po chvíľe, hodí na 30-40 metrov. A určite by som to odporúčal aj niekomu, kto má nejaké ambície, že chce športovať, nechce tomu venovať za celý život, ale chcel by chodiť po svete, chodiť po majstrovstvách Európy, sveta. Tak nech sa pridá. Mňa by zaujímalo, že či v tomto športe sú aj nejaké akože husárske kúsky. Ja som sem prišla, mne bolo hneď povedané, hoď potom rybu. Čo je ryba? Čo znamená hoď rybu? Tak to poznajú hlavne fanúšici volejbalu, kde sa hádže taká ryba, keď tá lopta letí moc nízko. Je sa taká ako keby šípka, len teda nie do vody, ale na zem. Takže tak aj frisbisti to robia, ale v plnej rýchlosti. V plnej rýchlosti. A akú rýchlosť dokážeš nadobudnúť? No tak ako rýchlo sa rozbehnem. To bola otázka. No, na majstrovstvách sveta som hodil takú rybu, až som si pri tom zlomil kľúčnú kosť. To je taký môj, neviem, či osobný úspech, ale... Rekord určite. Hej. Takže vieme hodiť rybu. Čo ešte vieme urobiť v tomto športe? Aký možno taký kúsok? Tak určite aj rôzne hody, kde ten hod sa napríklad hodí, že neletí tak normálne, ale letí hlavou dolu. Sa to hodí ponad hlavu alebo také nejaké špeciálne. Je niečo také, čo keď urobíš vo frisbee, tak všetci hovoria, že wow. Prepáč, dúfam, nebola tá zlomená kľúčná kosť. Hej, tam je, ale v pohode. Tá drží. Bolela? Prepáč, no. Je vyposilovaná. Silný chlap. No momentálne je to také, že
čo najviac teraz fičí, keď nejaký útočník bráni sa zväčša osobne a tak udre svojho obrancu, že spadne na zem. To zase aj v basketbale existuje, ale aj takto vo frisbee. Takto aj všetci na tým jasajú. Poďme si predstaviť tento tanier alebo frisbee. Ako ho mám držať? Pretože ja tak akože inštinktívne z detstva som zvyknutá ho držať takto. Je to správne držanie? Nie je to úplne správne držanie na ten hod. A ako by som ho mala držať? Ideálne ten disk letí najlepšie, keď má veľkú rotáciu. Tú rotáciu mu dávame zápestím, čiže na to, aby sme ho dobre roztočili, potrebujeme ho pevne chytiť. Pevne ho chytíme, keď ho chytíme za tento okraj, za tento ring. Čiže ja to nových ľudí učím tak, že ako keby si ho takto pekne pohľadkal a tie prsty zatočil. A počkaj, takže ho pohľadkám a zatočím. Hej, nie takto, ale takto hýbať, aby si vedela čo najviac. Čiže to je ako keby backhand a ten backhand sa... Počkaj. Ešte aj v tomto športe je backhand a máme aj forehand? Máme backhand, máme forehand, máme overhead, máme scrubber, máme tiež veľmi veľa. Počkaj, idem ti hodiť? Môžeme to vyskúšať. Máš jemný protivietor, tu nohu máš špatne. Trošku. Čiže si takto, tu. Počkaj. No. Čiže pravú nohu. Áno. Pravú nohu dám sem. Áno, no. A teraz sa ti vytvoril priestor na ten hod. No ide to tam asi. No. Hod ako, dobre? No dobre. Hej, dobre. Chyt horšie. Chyt horšie. Ja som ti vravila, že ja budem lepšia v tom hode ako v chytaní. Ako to mám chytať? Ja by som to chcela chytiť, že takto. Ale áno. Podľa mňa to aj celkom bolí. Väčšina ľudí nebolí to zase až tak. Teraz, keď to budeš chytať, áno. Dobre je, keď chceš do tej jednej na frajera, áno. Treba mať zápestie voľné. Lebo ako náhle je to zápestie voľné, tak ten disk do toho zápestia chcela odšupať. Keď je to zápestie stuhnuté, tak sa ten disk odráža. Ale v hre učíme ľudí chytať do dvoch rúk, väčšinou. Takto. Aha. Že si ho trošku kryjem telom, aby mi to nikto nemohol zobrať z boku. Tiež na voľno, je tam takto, alebo takto podľa toho, ako je komu lepšie. No, dobre. My sa pozrieme samozrejme aj na hru. Ja verím, že do tejto hry sa môžem aj zapojiť. Myslím si, že môžem? Určite. Nebudem zavádzať. Nie, robíme práve náborové tréningy, je to veľa takýchto nováčikov. Takže ktokoľvek nás teraz pozerá a tento šport by ho presvedčil, tak môže sa stále prihlásiť. Áno. Výborné. No ja navrhujem, poďme si trošku tak akože zahádzať. A chceme len ten backhand? Forehand je ťažší, tak vyskúšajme ten. Vyskúšajme. Inak trafil si týmto už niekedy niekoho do hlavy? Áno. Boli to? Áno. Dobre, ďakujem. Snaž sa triafať od krku nižšie. Ideálna prierávka je presne takto. Napríklad ja som mal aj vyrazené zuby. Vyrazené zuby? Takže zuby nie sú vyrazené len v hokeji. A možno v nejakom americkom futbale, aj vo frisbee. Nemáš za čo, som ti zachránil objektív. Dali sme bod? Dali sme bod. Tebe, ale sorry. Dali sme bod a ja s ním nemám nič spoločné. Môžem prehlásiť, že tento šport potrebuje kondičku, ktorú ja úplne nemám, ale to vôbec nevadí. Ale vy, ak by ste si chceli dobre zabehať, zahádzať, byť vo výbornej komunite, tak Ultimate Frisbee je pre vás šport ako stvorený. Vidíme sa niekedy na budúce, ja idem ďalej do hry. Čaute!